Na zadlženú rodinu. Či parí domu, máš u baráku exekutory. Sa konečne usmeje šťastie. Vy ste vyhráli? No keď príde čas poriadne si užívať, musíme to udržať v tajnosti, Ani. Zistia, že tá najväčšia výhra 176 miliónov nie sú peniaze, že ty si vyhrál v tej lotérii, ale mať sa s kým rozdeliť. Sem Patrik More. Tady je moje telefónne číslo. Šťastí je krásná vec. Už teraz na Vojo a v utorok o 20:30 na Markíze.